vec pri sviatosti zmierenia je vyznať hriechy, dôležitá vec. A druhá vec pri tej lútosti, keď ľútujem tie hriechy, je, že mám odhodlanie aj sa polepšiť k zmene života. A to nie je len o tom, že chcem. Stačí chcieť? No nestačí len chcieť. Treba preto niečo vo svojom živote aj urobiť. A stačí urobiť, že sa spolieham len na samého seba. Si odsúdený znova na to, že čo len zavrieš za chvíľočku bránu kostola, zasi si tam ako na kolotoči, kde si bol. Teda, ak chcem a niečo preto robím, tak nie sám zo seba, ale s Božou pomocou. Že v tom konkrétnom okamihu života, keď prichádza pokušenie do môjho života, tak dávam priestor aj Bohu. Ja a Boh, spolupráca toho ľudského s tým